Čaute. Tak konečne je tu ten deň, kedy končíme zimná príprava a vyrážame do tepla. Sme na Bratislavskom letisku a letíme dneska do Dubaja. Dobré ráno. Vycestovali sme v noci. Asi o pol tretej. Ešte som z toho rozbitá. A idem sa trošku naštartovať. Prebehnem sa tu po okolí. A ukážem vám, aké to tu je. Aby som vás dostala do obrazu, sme v Arabských Emirátoch, v meste Al Ain, kúsok od Ománu. Toto je jedno z mála miest, kde sa dá pre nás trénovať aj v zime, takže tento rok sme sa rozhodli, že strávime februárovú prípravu tu. Vrátili sme sa sem po troch rokoch, posledné roky sme sa pripravili v Austrálii, ale tá zmena je veľmi príjemná a veľmi sa teším, že sme tu. A úplne najlepšia vec je, že kanál je asi 10 minút chôdze od domčekov, v ktorých bývame. Tam ten s tou zelenou strechou. Prita, nie, ne? Asi budem musieť zase nakupovať riady. Prvý deň sme tu a už sme v obchodiaku. Musíme nakúpiť všetko do kuchyne, lebo nemáme tam ani hrnce, ani taniere, nič. Prázdna kuchyňa skoro. Takže kupujeme všetko, jak do nového bytu. Tento je japonský. Minieme celé diety na hrnce teraz. To je super, že nemusím nič robiť, lebo kamerujem. Idem na paničku. Nasadám. Po mne vybehla beštia. Som išla na nervy. To čo si tam všetko zbavila, prosím? Všetko. Vychádzame oficiálne zadným vchodom. Vyzerá to ako černota, že by sme tady to nemali ísť, ale to je normálny vchod prevodných slalomárov. Hej! Super to bude, teším sa. Už som aj zabudla, aké toto je pekné. Vlna je tu, nie? Nejako. Nazdár, no ja to, čo som nevidela ani nepamätala. Čau. Ten krásny karbon. Teraz dostane zabrať. Tak to nejako vyzeral úvod mojho pobytu. Budeme tu ešte ďalšie 2 týždne, takže pokiaľ budeme stíhať, tak niečo natočíme, sledujte môj kanál a niečo tam posneme. Čau. Ukáž trik.
Myslela som, že skočíš, ale aj toto bolo celkom dobre.